Ľudia, ja vás vítam pri novom videu z hry Grow Garden, to je nás prvom. A toto je také testovacie videjko, pretože, no proste to je prvé videjko. No, dnes sme capkou, tento má úplne toľko výsledkov, ale to nevadí vôbec, mám trošku viac menej žím. No, Beanstalk tu nie je taký narastený, ako viete, už mám tu fence, takže to už máme všetko hotové, ideme pozrieť v sídoch. Dneska bola Romanesku, takže ak ste hrali, tak viete. Zabudol som pozrieť, čo som sa napojil a potom som ideme pozrieť, čo je v e-shope a ak, no asi neviete, mám strašne rád mačičky, takže ak to je dobre, toto som prečítal Uncommon Eggy, lebo ja mám strašne rád mačky, neviem prečo, no nie v realite, ale proste v tej hre. A prečo to tak je, prečo ich mám radšej rád viacej, no proste, lebo zväčšujú ti planty, nemôžem to dať viac vajca. No viac menej, máme tu nových petov pridaných, tento Beanstalk sa nám zlepšil. Nemá pozrieť, lebo ten má to istý. No, máme tu mnoho Sugareboom, burných bodov Beanstalkov a Sugareb, len pri Romanesko, to Romanesko je, to vtedy čo bolo dneska, si otrvá Romanesko. Dobre, máme Elder Strawberry, lebo som si to zasadil tamto, kde boli tie Beanstalky nahradzené a bolo to rovno v staničinách. No a mám tu strašne veľký Tranquil Bloom a mohol by som za neho dostať, a tento bol Beanstalk, zase dal všetko získať, čo som teraz povedal, ruchnutého Tranquil Bloomu. Na update, ktorý bol tam aj Jump Pad a tie také dva semafory, ja vám ich ukážem. Takéto semafory na Regal Greenland, dvakrát to bolo. No, a ak chcete, koľko ide dneska? 15 sekúnd? On ide 28,45 sekúnd, dobre. 45 sekúnd, alebo sekúnd, ja neviem. Ako získať tento Green Vina Skin? Stačí to, tuto prídeš a dáš dáš soka, aj mám počujem pauzu, ale už to neplatí, takže no, bolo to viac menej, chcem to bol ten event a toto je všetko zatiaľ na tomto videu. Ak chcete viac pokračovania s Grow Garden alebo iných hry na Robloxe, samozrejme budú aj iné hry ako Roblox, môže byť aj také aj Brawl Stars, no Brawl Stars už veľmi nie, lebo už to nie je taká populárna hra a môže byť také aj Minecraft, takže môžete napísať do komentárov, čo by ste chceli. A ja vás s vami lúčim, takže čaute ľudia.